Takže, čau tě lidi, vítám vás tu zpět u další části na Resident Evil. A jsem si všiml, že jsem išel úplně zle. Mám jít zpět na tu stranu, kde byla ta galeria. A jít se pozrieť ten nuka, co je pod tímto domom. Celkom to zajímá. Určitě nějaká ta tajná základna, že? Ale tak je to tajné laboratorium. To bylo tu. Som si myslím. On, já jsem vlastně nebyl ani tam na té druhé straně. Ne. Počkaj. Chcem se vrátit. Chcem se vrátit, to jsem se ještě nebyl pozrieť. To se ani nedá jíst. Super, to jsem celkom rád. Aspoň jsem si to overil. Tak tento zombík byl mrtvý, že? Čiže ten zombík není. A čo máme tu? OK, kde to jsme? Samozřejmě to je z druhé strany. A tu je voda. Čo to asi tak můžeme robiť? Budu stačit dva, alebo třeba ještě tam tu třetí. Čo tam v pozadí? Hej, vyzerá to tak, že budu stačit dva. Abo ne? Já potřebuji ještě tu třetí. To je nejdělej. Čo by se stalo, kdybych se teda začal prostě tlačit na levé strany stěny. To jsem potom mohl asi celé znova, že? Začať hrať. Tak, ale teraz můžem prejít, že? No, konečně. O, bylinky. O, sorry, nemám místo. Můžeme jich kombinovat? O, celkom dobré, když jsem jich mohl ještě kombinovat. A, nejde to. Nejde, tak si jich nechám. Možná, že tu ještě něco najdeme. Tak to radši brokovnicu. No tak přesto tu je tu voda, může to být husenky, takže radši si dovedu tu brokovnicu. Richard! Chris! Chris, stop! OK. Richard! Nom nom nom. Ne, žraloky! Myslím, že by som mal utekať, že? Bež, Chris, bež! Žraloky. Tam je veľký žralok. Rýchlo preč. Really? Ono ma to skoro zožralo. No, je ešte dobré, že mám ten kej. Som vedel, že na niečo bude dobrý. Veľký žralok. Som určite už červený, že? Nie oranžový, tak to môžem použiť. OK, veľké žraloky. Není sranda. Tak to vôbec není sranda. Dobre, máme tu niečo, čo by som si mohol prečítať. Moment, čo to je?
in case of a drop in. A takže keď padne, a to je mapa. Keď padne systém, tak mám otvoriť jedničku. A to je dokonca first aid kit. Per. Takže mám jednuka pekná. Použiť som to nechcel. Chcem to preskúmať, tak. Opäť bylinky. Tentokrát iba že zelené. Super. Tak to je ten systém, že? Práve teraz, no. A tomto nevyzerá byť veľmi pekné. Dobre, tak tam sa asi nedostajem. Tomto je zaplené vodou. Tak, čo môžeme robiť tu? Nope, ešte nie. Nedá sa tu niečo prečítať, jak tomu robiť? Nevadí. Switch. No super. Emergency. Unknown source of pressure detected. Locking all doors to achieve maximum safety. Tak to som rád. Tak, to sme zapli. Teraz sme určite mal zapnúť toto. No super, ono... Really, už 30%? Si sa zbláznila? Rýchle. Ja tu nechcem umrieť. Respektuje nie ja, ale... Jasné, jasné, jasné. No byť počuť. Nech sa to už zatvorí. Blúhé žraloky. Teraz to určite môžeme zapnúť. Skapte. Vyzerá tak, že voda padla. Ja mám taký menší pocit, že všetko, čo tu je, ma tu chce zabiť. Komplet aj ten systém ma tu chce zabiť. O, super. Máme tu niečo? Máme tu niečo. Není? Oh, really? Až toľko nábojov do brokovnice? Nie, že sa sťažujem, ale... To je trošku podozrivé. Kámo, si mŕtvy? Si mŕtvy. Super. Teraz som testoval, či si mŕtvy a ty ešte žiješ. Žalky vyzerajú strašidelne. O, to je brokovnica! Ja mám ešte tú druhú brokovnicu, ne. Ja tomu tak neverím. Chcem ma to ukusnúť? Chcem ma to zabiť? Ja zastavím, že to je, že ešte žije. Jop. Jasne. No super. Čo teraz? Trošku ťa už korím, to nikom nevadí. Super, hnusný žralok. Tam sa to sem? Nice gallery key. Pri rodažení môžem zobrať. No, nemám miesto. Taká ironia.
Asi teraz můžeme použít i druhé bylinky, ne? A jak jsem tu brokovnicu? My tu máme ten gallery key. Já se pro tu brokovnicu... Ach. Kašeme na to. Máme dost nábojů, máme do všetkého, tak si ju zoberem. Odhodně se dokonce zmestí 5 nábojů. To znamená, že tuto můžeme prostě komplet vystřílet. Ach jaj, protože to všechno musí být tolko veľa věcí. To snad není ani pekné. Možná nech to bude nějaká ta krabice, lebo... Ach, really, já tu mám... Aha, musím se vrátit pro ty náboje. Sa vážně musím vrátit pro ty náboje. Albo vlastně stačí, keď... Iba odomknem ten galeriky. Galeriu, keď odomkneme, tak to úplně stačí. Tam budeme mať jedno veľmi miesto. Tak, ale ještě nechcem vyznuka, ale se jdem s radostí vrátit zpět. No, náboje toho revolveru jsou celkom dobré, takže to je nejsilnější zbraň z celé hry. To se určitě zítu. Ale tak jich tam nechat nechcem. To na nich úplně 100% zapadím. O, dokonce máme dost veľa zbraní, jak se na to tak pozriem. Tím bychom mohli celkom toho dost urobiť. A prostě většinu idem zase odložit do té krabice, lebo... To všetko nosí pri sebe, to je len zbytočné. Super, mohl bys lézt? Děkujem. Tak a teraz vlastně něco budem potřebovat. Má to kom zajímá. Já mám to ani určitě ne, ty náboje tak těž nebudem potřebovat. To si necháme tak pro jistotu a... Dobrem si jeden spray. Ne, nechám to tak. Jdeme prostě dělat. Albo vlastně si můžeme uložit hru, když jsem si dlouho neuložil. Aspoň využijeme... Aspoň využijeme to, co máme. Yep, uložit.
Co nás se už iba jedno, ještě tam máme ještě asi tak 7, takže celkom pohodička. A 100% ďalšie ještě najdeme. Dobre, teraz čo budem minimálne potrebovať, tak bude určite ten číselný kód. Mám taký pocit, že ho budem potrebovať. Vlastne, je tu ešte niečo v tejto miestnosti? Nie, komplet čistá. Dobre, ak to bolo 6, 4, 5... 6, 3, 5... OK. Šestka je zelená, trojka je červená, peťka je oranžová, keď sa nemýlim, ale určite sa mýlim, ja sa poznám. Super, takže teraz tam môžem zase komplet preliezať. Tak to bola tá galéria. Ja počujem včely. Jak ich počujem, tak ich není málo. Aaaa, včely! Avajs, avajs. Tu je to zamk... OU! Poď sem, poď sem, poď sem. Ty poď sem rýchlo. Rýchle, zober to. Au, to budeme potrebovať. Ne, včely. Hnusné včely, hnusné včely, hnusné včely. Ja som tam teda číselný kód, ale prv musím ísť vonku. Idem si zobrať tú mapu a ideme vyhubiť včely. Keďže za tou mapou je celkom nepekné hniezdo. Môžem to... nemôžem to aj kliknúť. To je celkom hnusné hniezdo, ktoré takto neviem použiť. Zober tú mapu. Jasné, ja viem, čo tam je, ale nechcem tam ísť. Nice! Čo nepotrebujeme? Dobre, v zmysle to je z inventára. Musím nechčeli. A zlá izba. No super. My sme mali ísť sem do galérie. Konečne sa tam môžeme konečne trošku porozhľadnúť. Nice, aký bol teraz číselný kód? To bolo myslím, že 6... 3... 5... Ne. Tak ešte raz. Aha, zelené 6. Neviem, to bola šeska, že? Oranžové, žluté... To nebude. To máže byť peťka? Nice! Super! Odomkli sme to. Trošku so skúšaním, ale vyšlo to. Čo sa to tu hýbalo? Niečo sa tu hýbe, že? A... hej, mi to ne... on mi to nemáže zobrať. O, jasné, jasné. Sakra. No, dobre, takže budeme musieť bojovať s tou rastlinou 45. Ale 47? Teraz si nesom istý, ale budeme s ňou musieť určite bojovať, keďže nemôžeme použiť tie chemikálie, aby sme ich zničili ináč.
čo môže použiť i váš Jill, takže... Ha, toto je zamknuté, tu potrebujeme 003. Idem to vyskúšať. Idem sa pokúsiť zabiť tú rastlinu. Toto je pekné, že tu máme takéto vecičky. Dobre, toto vidie celkom hnusné. Oh, je to zamknuté z druhej strany. To som rád, dúfam, že ten kľúč k tým dverám nikdy nenájdeme. Tu sme vlastne ešte ani neboli, že? Ach jaj. Dúfam, že to je 003. Jep, to je 003. Bá, ten reaktor rozpichaný. Potom môžeme otvoriť tieto dvere. What the fuck? Čo sa tu deje? Chemical lab. Že by sme teraz mohli poraziť tú našu rastlinu? Ja si to radšej ešte savnem. Tak sa mi to nezdá. A dokonca teraz máme tri tieto hnusné chvíľne. Super, a čo je tu dnu? Boli dvere von, tam som nechcel, ja som chcel ísť do tej izby. Teda bola trošku vedľa. Presne do tejto izby som chcel ísť. Oh, nožík. Nič viac? To bolo celé? Už nič viac nenájdeme? Moment. Pravda, už nič viac nenájdeme. To taktiež nič ani... Vlastne ma teraz zaujíma, či to je blokované, alebo... Blokované z druhej strany. Jak sa tam vlastne môžeme dostať z tej druhej strany? A tu ešte niečo je, tam zadu sú tie bylinky, že? By som teraz mohol miešať... tú chemikáliu, aby sme zničili tú rastlinu? OK, vyzerá sa tak, že nie. Takže si budem musieť nájsť zaklinú cestu. Kam môžeme vlastne teraz ísť? Tak moment, Nejak sa musíme zbaviť tej rastliny. Vlastne, dostal som nápad, ale tam určite ešte teraz nepôjdem. Mám taký menší nápad, kde by sme sa aj mohli zbaviť. Tam určite ešte niečo dole bolo, jak boli tie žraloky.
Tam určitě ještě něco bylo. No ne, píš to, co jsem nechtěl odložit. Tak, tě ho dáme sem. Tě ho taktěž preč. A ostatok si nechám. Ok, ľudia, tu končím tuto časť. Dúfam, že sa vám páčila. Hodnoťte toto video a zatiaľ sa. Majte.